Po návrate domov zisťuje, že o svoj život už dávno prišiel. Tu som úplne prázdny. Priateľ ho zradil. Ty máš teda kamarátov. Žena ho podviedla. Slivovicu si mi pálil, aj ženu si mi obrábal. A bolesť, ktorú zažíva, nedokáže utíšiť. Som ja ešte vôbec chlap. A to urobíš, alebo máš pohľad. A kým ty budeš tvrdnúť v kriminále, on bude v balíku. Attila Mokoš. A sme si kvit. Roman Luknár. A Helena Krajčiová. Tých, čo neprajú v úspešnom slovenskom filme Pokoj v duši. V stredu o 22:30 na Jojke.